Zdieľať, prosím. A dajte to ľudia aj Lene zdieľať. Tak to ja nemôžem, keďže ju mám v bloku. Ja som ju odblokovala. Dia, môžem ťa poprosiť, keď bude veľmi Baranová štartovať. Ide dole, ide na trestnú lavicu. Dobre. Ahoj, Maťko. Nevážne, musíme sa hore. A ešte to dajte Lene zdieľať. Nebude sa kričať. Kľudne si to budeme riešiť. Lena, keď budeš veľmi kričať, ideš na trestnú lavicu si oddychnúť, potom pôjde zase hore. Pôjde sa trošku vydýchať. Práci čes okrem Baranovej. No ja som tu a Lenka je kde? Ahoj. No, Ahojte, devča. Ahojte všetci. Trestnú lavicu máme, páči sa mi tento stream. Čakáme ešte ju. A ešte mi zavolajte šerifa. Ja tu chcem aj šerifa. Ako ja dopredu hovorím, že možno, že budem musieť celkom odbehnúť, lebo som v práci. Ja, ty si v robote? Dobre, počkej, mám pekné už veľké myhalnice. Ako sme sa ľudia vyspali, najprv to urobme také uvoľnené, nech je troška tak aj veselo. Ja som nespal. Vyspali, dobre. Nespala som, Dia. Ja sa šeriem. Iva, ty máš sivé srdiečko, naprav to, Iva. Ja čo robím za tie srdiečka? Ty si piča neskôr, to by som umrel, že je to pravda. Čo ti je, ne? Ďakujem, Iva. Ale Maťko, nepoznáš ju? Áno, to je šlapka, to je devka. Ja to verejne hovorím, ja som Koinová šlapka. No kde je Lenka, zavolajte ju ľudia, nech sa príde. Dajte to niekto zdieľať, ahoj Žužu. Od rána je nasilnička táto Dia. Nezdržuje sa. Zbytočné hádky, zbytočné tu tenelovely zase. Zbytočné všetko, nech sa to skôr vysvetlí a... Ešte mi sa, Maťko, nelúbi, že tebe sa išla... Čo máš ty s tým? Toto by som chcela pochopiť. Ja nemám, Diana. Nechápem, čo ja mám s tým, ale pohoda. Tak vieš, možno, že som, vieš, akože, vieš, reálny, vieš, je kamarát, tak preto, no. Že prišla, vieš, a povedala, že je tehotná. Aký reálny, keď ťa chcela zbiť? Ja to poviem na rovinu, veď tam boli za tebou ťa vyplašiť. Ale vieš čo, počúvaj, videla si to sama, že ja som sa ich nebal. Ja som len čakal. Ja viem, chápeš, že čo mám pustiť. Ja taký, jak som na TikToku, ja som im to aj do huby povedal, ja sa nebojím. A ja som taká, ja viem, Maťo, áno, to je ináč pravda, ľudia. On im povedal, oni ho tam naskval provokovali. Toto je pravda. A mňa vtedy, jak som už položil telefón a mne chcela vyletieť ruka, mňa vtedy stopla Amor a Diablo. Aj ty si tuším, že kričala na mňa. Keď som tam bola, potom som už ja nemohla byť. A ty si povedala, že neopúvaš sa, Maťo. Maťo, ale jediné, čo ma včera nás zarazilo, že z teba verejne urobila kokota, lebo ty s týmto nič nemáš. Ty si inteligentný a ja nechápem, prečo ťa do toho zatiahla do tohto. Vieš, čísla robia mnoho, vieš, takže asi tak. Že ona potrebovala čísla, lebo ty čísla máš, ty ich nepotrebuješ. Áno, lebo naozaj, ja však neskrotná vie, ja si robím duely so s ľuďmi, ktorí ma chcem. A to, že starú mrochtu ja troška terorizujem, no a čo to dobre je tak. Ale čo sa týka mňa, ja som tiež nepochopil. Toto tu všetko, no. Lebo ti klamala, vytrhávala ti, Maťo, včera účelovo. Ďakujem, Ivuška. Z kontextu. A robila z teba kokota. Ona nenechala neskrutnú rozprávať, pretože tam sa nedalo počuť. Ja som neskrutnú absolútne nepočul. Ale to sa nedalo počúvať. Tak ale ona to robila náskval, Maťo, ona to robila náskval. Aby mňa nepočuli ľudia, vieš? Preto to tu vyriešime. A ja som, vieš, nechcel kričať, lebo mne súrodenci spali, takže... No veď aj mne. Ja nebudem v noci kričať. My máme Lenka, susedov. Lenka, si tu, poď hore, Lenka. Bude všetko dobré. Ja som ťa odblokovala. Ľudia, dajte jej to zdieľať, je vás tu 90 ľudí. To mi nepovedzte, že nikto ju nefolujete. Ale čo sa týka mňa, ja som sa ich nebal realite. Ja som na to ten moment čakal, kedy ma oni udrú a ja by som im to vrátil. Verte mi, že ja by som to urobil. Keby nie Diablo a keby nie Amor a Neskrutná by na mňa neskričali, konečná. Ja by som si ťa i tak znova zastala, zase by urobili toto špinavstvo, zase by som to dala von. Ja som proste férový človek.
Nie, ja som povedal takto, že proste nie. Ja som bol po tej psychickej stránke, áno, lebo to je to bolo celé aj vtedy. A budem si za tým stať. Aj vtedy to nafingovali. Áno, ale nevyšlo im to. Vieš, nevyšlo im to. No však jasné, že nie, lebo je tu ešte Diana. Ahoj, hoptralalala. Lebo ja som férový človek. A ja som rád. Však videli ste, jak celý TikTok im jej naložil. Všetci vám naložili. Mne keby sa niečo stalo, veľmi by ste draho za to zaplatili. Tak. Si myslíte, že mňa nikto nemá rád? A najlepší gol bol to, že oni si mysleli, že ja budem ticho. Ale ja som im dal jazyk. Ja som im proste dal jazyk. Do huby všetko som im povedal. Ľudia, môžete čítať, že to mám povolené to tu dávať, aby neotáčala Lena. A pôjdeme to pekne vysvetliť aj s tými kodami, lebo ty si to tak otáčala u Maťa na streame, že to až na grc bolo. A som musela zvyšovať hlas, že ty náskal si do toho rozprávala, aby, ahoj, ale celkom fajn, aby ma Maťo nepočul. Takže tu, keď budeš mi do toho skákať, pôjdeš pekne na trestnú lavicu. Áno, Katka, áno, je to tak, ale to nevadí. Našťastie som mal oporu u ľudí a veľa ľudí ma majú radi. Pozor, mňa majú ľudia radi, lebo na mňa sú ľudia aj zvyknutí. A čo sa týka mňa, áno, všade, kde sa objavím, sú tam čísla, ale ja chcem iba vedieť pravdu. Prečo to všetko začalo a kde išli tie peňažky, lebo tie peňažky to nebolo, že malo euro, to 600, skoro 1000 eur. Baťko, okolo 640, 650 eur, cirka plus minus. Napríklad Neskrotná zautočila tiež na Natálku, že kam iš dala tie peňažky, čo som jej pomohol s komunitou, a ona povedala Neskrotnej, Natálka, pozri Neskrotná, tu sú tie peňažky, zaplatila som. Neskrotná, Ravi, dobre, videla som to, neriešim ďalej. A tiež sme museli ukázať verejnosti. Áno, Kadanko, není doma. Jaj. Sila zvyku. Ale nech sem príde, ale tak nech príde Lenka, nie? Aby ťa zase nevystavili, vieš? Aby ťa nevystavili. Ona nepríde, lebo ja som na okne, vieš, a ja jej nakladám. Ona ťa včera volala, že? Ona včera volala, Gabi. Ona nie? Áno, ona ťa volala, lebo to bolo na tvojom streame. Pekne to dávajte Lene zdieľať. Lena, nebuď dosratá. Nikto tu nebude zvyšovať na teba hlas. A pekne to. A na mňa na čo ma tu šika poslali? No lebo oni si myslia, že budú hry hrať. Nebudú hrať hry. Mačko, ja som nemohla včera večer prísť, lebo ja mám o hodinu viacej tu v Bulharsku, ako je na Slovensku, a my sme mali 3 hodiny a mňa by dvihol tlak, preto som ti volala, že s tebou sa chcem rozprávať v kľude. Ja som už bol unavený, vieš, lebo mňa toto vyčerpalo, ale vieš čo, ja poviem takto, ja nie som taký ako ostatní. Ja si proste vypočujem jednu, druhú stranu, ale ja sa do toho určite nebudem starať. Z normálneho účtu, nie z fejkového. Z normálneho účtu príď, Lena, to si ty bola. Z normálneho účtu dojdi. Lebo ja som nechcela kričať. Ja som ťa odblokovala, nie z fejkových. Pome. Kričať, Maťko, a nechcela som, aby emócie so mnou byli, lebo bolo veľmi skoro ráno, vieš. Ja ťa chápem. Takže nie, že by som mala z nej strach, ale veľmi veľa hodín bolo. A jedna nevhodná jej poznámka už ti... Počkajte, ja to skúsim je zdieľať. Daj, ja som ju odblokla, Lenu. Ja som férová. Tu, jak sa toto robí? Si vole. Teraz ja neviem. Aha, tu je dobre. Tuto máte, že tá kočka mi to dovolila, aby som to dala von. Jak sa volá? Lenka Fenix? Áno. Ja som vždy férová. Vždy. Nie ako ty, Lena, že klameš a klameš, aby si zaujala ľudí. Team Phoenix. Ja som si včera Lenku, vieš, zavolal z tohto dôvodu, lebo som chcel počuť aj jej názor. A zrazu vidím, že tam sa menili názory, takže ja nechápem. Nedá sa mi ju nájsť. Ona má súkromný účet, Maťo. Ona má súkromný účet, ju ťažko... A keď má súkromný účet, tak nie. Drobec, zdieľaj to a áno, je pravda, treba brať na to, že čaká dieťa, áno. Má pravdu v Drobec. Nie. Ja to tu poviem aj pred Maťom, nechajte ma rozprávať. Nie. Ona nebrala ohľad
že moje dieťa bolo na kríž. Prečo mám pozerať na ňu? A ešte ďalšia vec. Ešte to není dieťa. Budeme to hovoriť tak, ako sa to má spisovne. Čo sme sa učili na biológie? To je ešte len plod. Srdce mu začne byť až v 4. mesiaci. To ešte není človek, ešte to není živý tvor. Tak. Budeme to hovoriť, ako sa to má. Toto, čo sa týka audio, to mňa mrzí. Ja to veľmi dobre toto, čo sa týka audio, to ma veľmi mrzí, lebo toto si nezaslúžil chlapec a nikto nemá právo vyťahovať jeho súkromie. Si myslím, že keby sa mu niečo stalo, tak by to malo ťažký dopad, lebo takto kamaráti nerobia. No, už som tu. Ja to predsa. Ja nebudem brať na ňu ohľad, ja vám to poviem na rovinu. Keď to bude človek, keď to bude na svete, dobre? Nebrala ohľad na to, že moje dieťa bolo na kríž. Nebrala ohľad, keď robila úslave vojne. A ty, drobec, veľmi dobre vieš, aká je Lena. Ty si to zažila, keď ti urobila na streame amok. Ty veľmi dobre vieš, čoho je Lena schopná. Ideme ďalej. No, ideme ďalej. Ahoj, Patresko, teba tu dlho už nebolo. Ideme ďalej. Tá ma cez fejkové urážala. Cigánka, krivá ruka. Stále mi do syna útočila cez fejkové. A ja mám brať na ňu ohľad, že je v 3. mesiaci. Jaké vdáš, také vrať. Jaké dostaneš, také treba vrátiť. Ja ju nebudem dávať na kríž. Ja jej dieťa nebudem vystavovať. To nie. Ale svoj názor si poviem a je mi jedno. Ale chod do riti, tu vidíš, už chodia fejkové. To sama na seba robí. To na samu seba robí toto. Fejky. Sebikov brat je... Dáš to, dostaneš. Tak, presne, Patres. Nie. Ja som si musela od Slavej vypočuť. Ja som si od Slavej vypočula, ako mi syna preklinala. Len kvôli tebe, Lena. Slava naznačovala, že ja som pedofilka na vlastné dieťa. To není sranda. A ty ideš Maťo vyrevať na streamy, hrať mu na city. Ja pôjdem do teba, či je tu Maťo, mňa to nezaujíma. Nikto sa do toho starať nebude. To, čo som mi spravila, ja neodpustím nikomu. Ja som to včera vysvetlil Lenke, som povedal, Dia za svoje dieťa trhá. Ona je psychopatka. Ty vieš veľmi dobre. Ja som povedal to. A oni, že ja viem, však to je normálne zevrené takto, tak sa tomu nedivte. Ale ja som nepochopil, prečo práve... Vieš, prečo to urobila, čo poviem na rovinu. Každý ma na TikToku pozná Veľká Papula. Každý vie, že Slavu, tú starú rašlu, viem jediná ja dávať slovne dole. Nikto ju tak nevie, Maťo. Nikto. Zo mňa máš vždy skysnutú papulu. Preto len na túto špinavú hru urobila, aby som Slavu dávala dole. Dia, môžem na minútku, prosím ťa? Lebo ja potom pôjdem do práce, lebo mám termín. Maťo, ja som Gabikin manžel. Ja mám trošku viac rokov. Ďakujem. Ja mám trošku viac rokov ako vy všetci. Ale ja ti poviem iba jednu vec. Ja som po infarkte. A ak mne sa niečo stane, len kvôli tomu, že mi ona vystavuje moju manželku, tak ja som už teraz na ňu poslal právnikov. Ja sa tu nebudem na ňu vyjadrovať na TikToku. Ja ju rozoberiem právnikmi. Ja mám dostatok peňazí a dostatok času na to, aby som sa s ňou hral ako s hovienkom, vieš? Nikto si nebude moju manželku brať do úst. To, že nemáme deti a že ich nemôžeme mať, no a čo? To nás neraní. Mňa neraní ani to, keď budete na mňa nadávať, lebo ja so Slovenskom nemám nič. Nič. A ešte niečo. U teba sa lutuje, počkaj, prepáč, že ti skačem do toho. U teba sa lutuje, oni idú do mňa, lebo som tehotná. Ako môže jedna matka vysmievať, prepáč, Gabi, čo teraz poviem, neplodnú ženu? Ako môže vysmievať neplodnú ženu? Toto nech mi niekto z vás vysvetlí.
Vieš, ono ti povedala včera, Maťo, ona ti včera povedala asi tak 30% z toho, čo je ďalších 70%, čo ti chýba, len preto, aby sa mohla, ja som jej doslova do písmena nechal odkázať, že hrá zo seba iba obeť už pred niekoľkými dňami. A ona skutočne hrá. Počúvaj ma, zavolaj sem svoju ženu, ja s tebou tu nebudem si vypisovať, ty fake pojebaný. Príďte z vašich účtov. Vidíš to? Vidíš to? Na vlastného syna urobili, Maťo. Vidíš teraz to? Čo sa týka mňa, áno, Dušan, to je tvoje písmo, to si ty. Odchod do piči. A Maťo, poviem ti to tak. Všetko to začalo tým, keď ju zobrali do nemocnice, keď mala vysoký tlak. Odvtedy, jak jej začali upravovať lieky tým, že je tehotná, jej začalo šibať, začala žiarliť, začala vyhľadávať hroty, začala ísť do mňa, začala ísť do Luciferovej ženy, ju si brala do úst, na ňu robila fejky, že je kurva na TikToku a ojebáva chlapov. To už ona nepovedala tebe včera. Prečo sme v pekle u Lucifera vystavili jej... A neskrutná, vieš, že my sme sa jej to pýtali, aj neskrutná sa jej to spýtala. Žiadnu odpoveď som nedostal na to. No, počúvaj, Maťo, logicky rozmýšľajte ľudia, ja viem, možno vám teraz budem znieť bezcitná, lebo ja sa tu dosť ukážem, čo sa týka rodiny, že pomáhame tu veľa detičkám a tak ďalej. Ale Maťo, to není ešte človek. To je len fotka, kde bolo... To je plot. To je len plot. Z ľudského hľadiska sa dá povedať, že je to plot, ale jedno poviem. Bije mu to srdiečko, ale ešte není to vyvinuté. A ešte niečo. Včera povedala to aj ona, že má rizikové tehotenstvo. Ja si myslím, že človek, ktorý má rizikové tehotenstvo, by nemal byť na TikToku. Presne. A nemal by hlavne čítať na seba takéto a počúvať takéto negatívne slova, lebo ty neubližuješ samej sebe, ale ty ubližuješ tomu plodu. Lebo tomu sa dá povedať ešte plod. Bije mu srdiečko, áno, ale je to ešte plod. Je to ešte malinké. A kedykoľvek sa môže niečo stať. Stačí jedna maličká nepozornosť. A ešte vám niečo ukážem. Počkaj ešte, ak to zaklincujem. Počkajte. Dneska to tu mi písala. Ja ti poviem skutočný dôvod, prečo som poslala jej ultrazvuk. Random posielala ultrazvuky, nepozerala komu. Poslala som ultrazvuk preto, lebo vytiahla Audiho zdravotný ťažký stav. A je toto to presne jednej. Je to jednak jednej. On je vážne chorý, Maťo. Ona je iba tehotná. Ona je iba tehotná. Vieš, Maťo, takto ti to poviem. Ona keby nebola začala, lebo ona začala. Predstav si, že z mladej Luciferovej ženy urobila kurvu, ktorá si nabaluje chlapov po TikToku. A dokonca od toho je záznam, Maťo. Tak. Kde jedna z... Presne, Michalka. Keby je na tom zle, odíte z TikToku. A ešte niečo vám poviem. Ľudia, ja som potratila dvakrát, jak to povedať slušne, to je bežná vec. Kým žena otehotne, trvá to. To není len tak otehotnieť. Veľa žien potratí a majú kľudné. Ja som mala kľud a som potratila. Tak ty sa tu nevyhováraj teraz, že ty máš rizikové. Každá žena do 3. mesiaca má rizikové tehotenstvo. Lebo môže hoci kedy potratiť. Nakoľko je to maličké, slabé. Aby sme sa chápali. Ale jedno poviem, hej. Bola na pohotovosti. Lekár jej povedal, že má odpočívať, nemá sa stresovať, lebo tam je riziko toho, že naozaj príde o to dieťa. Tak ja sa teraz pýtam, tak keď ti to nerobí dobre a chceš, aby bol pokoj, no na čo zapínaš stream a dávaš odvety? Tak, presne. A ešte ďalej, Lio, to je Lenka Stajchová. Tá Lenka Stajchová jej podávala mnoho, veľa jej dala, dokonca ju vozila, proste všade. A zrazu vidím, že oni idú proti sebe. Tak toto ja nechápem. A vieš prečo? Potom na čo tá zbierka? Počkajte, na čo tá zbierka bola? Aby ste si to vyčítali, alebo ja nechápem. Nie, počkaj, Maťo. Aby sme sa chápali, ja nevyčítam. Ja len chcem vidieť bloky. Ja nevyčítam. Treba ukázať dôkaz, lebo človek, ktorý je proste odvidený z takýchto vecí, lebo to je akéby krádež, alebo takto, lebo toto je veľká palka. Toto nie je, že maličká palka. A Maťo, môžem na minútku teraz, ja prosím, a chvíľinku, dáte mi sekundičku len.
No, ono to bolo tak. Oni sa preto Lilo s tou Lenou pohádali, lebo Lilo po istej dobe, jak bola zbierka, od nej pýtala v podstate bločky a zostatok na účte. Jediné, čo jej ona dala, tak jej ukázala, že vyplatila právnika. To povedala v poriadku. A pár dní na to chcela proste tá Lilo od nej, aby ukázala zostatok na účte, lebo však povedala, že to boli peniaze nie pre ňu, ale pre jej syna. Čo má ísť na liečenie niekedy v júni. No, Maťo, keď máš ten zostatok na účte a keď aj ti nejde urobiť screenshot, ale ste dvaja doma a máte dva telefóny, vieš to predsa druhým telefónom odfotiť. Si inteligentný chlap, vieš to predsa, my chlapi nie sme zase technicky nezdatní, vieme to ako chlapi pochopiť a vieme to jednoducho odfotiť. No, lenže ona nedostávala nič, iba týždeň výhovoriek a posledná výhovorka to bola úplne úplná senzácia, že povedala, Lena Baranová povedala, že ona tie peniaze musela poslať svojej sestre, aby ich neminula. No, chápeme sa? No. Ja by som vás chcel poprosiť, aby tu prišla i Lenka. A ja ju tu chcem, ja som ju preto odblokovala. A jedno ja poviem, neskrotná. A nie z fejkových účtov to píšu. A toto sa náhodou stalo, tak bohužiaľ tie peňažky budeš musieť vrátiť. Pretože tie peňažky, bolo to na účel pre tvojho chlapčeka, aby chlapčikovi sa zlepšil zdravotný stav. Ja poviem jednu myšlienku. Je smutné to, že využívate svoje deti pre nejaký účel. Žiadne dieťa na svete nie je žiadna hračka. Je to ľudská bytosť, ako my všetci. A ak potrebujete pomoc, treba povedať radšej pravdu, než 1000 smutných klamstiev. A toto je to, čo ja tu vám poviem na rovinu. Vy sa tu kamarátite, robíte si všelijaké skupinky, Team Fénix, Team Pele, Team Zara. A keď sa niečo stane, pak už je ho zlé a pak si všetko vyčítate. A najhoršie, najsmutnejšie na tom je čo? Áno, ty si mi... Prepáč, že ti skáčem Maťo do reči. Áno, Elma mi všetko ukázala. My keď sme, aj jak sme Elma, ja som to povedala verejne. Ty si mi všetko do bodky ukázala. Ja ťa nechám rozprávať. Čo hovoríte na Barboru, že feťačka, tam mi tiež všetko ukázala. Ja ťa nechám rozprávať, ale ja iba toľko poviem. Čo ja mám skúsenosti s Lenkou Baranovou, je to proste, má nejakú tú psychiku, to je pravda, ale ja som jediný, ktorý sa jej vôbec nebojí, ani nikdy bať nebudem. Ja poviem jedno. Audi, je mi to ľúto, Audi, čo sa tebe stalo. Neprijal by som to nikomu, že by sa takéto veci vyplavili verejne, kde to x ľudí proste vidia. Je mi to ľúto. Ja ti prajem všetko šťastie sveta. Ďakujem. Gabi to samé. Ďakujem ti, ale Maťo. jedno poviem. Vy urobíte najlepšie, že prestanete ju riešiť. Nech prestane ona. Ale nech prestane ona. Nechajte ma dohovoriť, že proste sa bloknete a nerieši. Lebo vy tým pádom je robíte čísla. Tým pádom, počúvajte, niečo vám teraz chcem povedať. No. Nedaj Bože, chráň Pán Boh. Potratí a viete, kto bude vinný? Vy. Nie, nikto nebude, lebo to je bohužiaľ život. Ja som tiež potratila 2-krát. Súvaj, Maťo, my ju máme blokovanú. Ona chodí s fejkou. My ju máme dávno... Ona s fejkou chodí, však si to videl teraz tu. S fejkou. Ona nás chodí s fejkou šmírovať. My sme sa ku nej nevyjadrovali do momentu, kedy ona nezačala. My sme si ju poblokovali, ja ako prvý. A povedal som to aj svojej manželke. A pozri sa, vieš, aké rozbroje robí? Elma, si tu, prosím ťa, napíš tu dole, či ti nepovedala... Nech príde sem Elma, nech príde sem, prečo by riaditeľka mala byť dole. Poď prosím ťa hore. Ale veď počkaj, Elma, ahoj. Povedala ti, kto ti povedal, že som sa vyjadril, že máš predpotopnú pračku? Ahoj, Silvi, láska moja. Ja som to si povedal na streame o Neskrotnej a včera vlastne, že si povedal vraj, že to som teda ja nepočula. Vraj, výborne, vraj. A prosím ťa, počkaj, ja som písala Gabi, počkaj, ja som to Gabi písala v slušnosti. Elma, zle ťa počuť. Áno, jasné. Idem ešte dole, idem ešte raz. To tu hneď z rana Pána Maria žehná, že nemá Wi-Fi. No, ja ešte poprosím 4 jablčka. Počúvaj, Maťo.
A vystavovanie Luciferovho syna je fér, keď ho ona vystavila predtým, ako jej Lucifer vystavil. Ja som ti to hovorila včera na tvojom streame. A klamať, Maťo, že ja som na mojom streame vystavil, že GM1 vystavilo na svojom streame jej sono. Keď to urobil Lucifer na základe toho, že mu zverejnila syna? No mňa si odjebe dekame múľom. Dobre, prestaňte obidve teraz nie, prosím. Toto si nechajte tie vaše vojny, či čo to máte. Ale ja a Silvia sme v pohode? Jaj, dobre, via, že ste povadení. Nie, ja sa nehádam s Silviou. Silvi, že my sa hádame, to je piča. Dobre, najlepšie počuť. Však Silvia a ja sme písali v komentoch, že keď ako sa vyjadrovali ohľadom tých skupinách, že moja skupinka a skupinka Bohyňach, že vydržali najdlhšie, že sme sa nerozhadali. Nie, ja som so Silviou, so tou starou vykopalkou. Martin, čo si sa pýtal, lebo som ťa nerozumel. Počkej, Mačko, dáš nám len minútku, prosím, nech si to tu s Elmou vydiskutujem. Áno, len agitujte. Prosím. Počkej. Ja sa potom dobijem sa. Maťo, jak budeš mať stream, dobijem sa. Dobre, ale viete čo, ja vám poviem jedno. Ale musíte mi poslať veľké gifty, lebo ja inakšie malé nechcem. Neboj sa, Dia, vysvetlíš mu. Ja nechcem, lebo TikTok to bere. Ale môžete aj tuto jať a budeš sa aspoň deliť konečne. Nie, Gabi, Maťko, nie teraz platíte mne dlh. Dobre, počúvaj, ale daj mi číslo účtu, ja ti pošlem peniaze a máš full time. Nejdeš do pijania, chcem číslo účtu, dobiješ, koj mi pošleš. Dobre, nič, počúvaj, Dius, počúvaj, tak si nastav potom cieľ, keď budeš mať... Nastavím tam schválne veľkého leva, ja zvedavý. Bez problémov. Dia, vysvetlíš mu to potom, prosím ťa? Že sme psychopati. Že my sme fakt psychopati. No neverím, dneska mi to musíte dokázať. Musíte mi to dokázať. Ja čakám. Dobre, Maťo. Dobre, Elma, pani rediteľka, to ten Gabiči, jak sa volá, natočí. Prosím ťa, Elma. Počkajte chvíľu, už aj Nektárku to zaujíma, kamarátka aj na nechtoch. Dobre, nemá TikTok, nech mi hodí nejaký gift. Už nechajte chuť a Elmu vyjadriť sa, prosím vás. Ja som zvyknutý. Dobre, Elma, prosím ťa, a kto ti túto informáciu povedal, že som sa údajne mal vyjadriť na tvoju pračku, že je predpotopná? To som počula, to si povedal ináč na streame, na Dínom streame, že predpotopná pračka 3 generácie stará, ale akože som to neriešila. Len včera teda, že si... Aj ona vtip. Ježiš, vtip. Na pračku. Nie predpotopná, ja som povedal pračka tretej. To sa odklonilo na pračku tretej generácie. Nie predpotopnú pračku. Ona nie, že je blondiava, ona ešte aj piča. Dobre, v poriadku. Ale... OK, nikdy som sa ti, Elma, nevysmieval. Nikdy sa ľuďom, ktorí sú, povedzme, na tom, majú svoj nejaký životný príbeh momentálne zle, alebo inak, alebo len niekde priemerne nevysmieval. Nerobím to, nebudem to robiť, lebo dneska som hore, zajtra som dole. Dneska peniaze mám, zajtra môžem byť na ulici. Takže Elma, ako v žiadnom prípade takéto veci ja nerobím. Opýtaj sa tu Audiho, my sa bijeme len preto, lebo ona začala vystavovať rodinných príslušníkov. Čo jej urobila moja Gabika, že ju dala na toto vystaviť na svojom streame vedľa Luciferovej ženy a ešte aj syna. Čo jej urobila? Počúvajte, ja som sa to vlastne pýtala... Ja som aj Lenke hovoril, že na tento stream pôjdem, hej, takže Lenka to vie, ja tu nehrám na 400 strany, ja som aj Lenke povedala, nechcem príde, Lenka teda nechce prísť, je to jej vec, ja sa nestaram. No a počkaj, nech ťa stopnem, Elma. Maťo, počul si, že nechce sem prísť. Prečo sem nechce prísť? Nikto nebude na ňu kričať. Ja som včera išiel prísť. Ja som včera išiel, dobre, tak reku, ja sem pôjdem. No, ale ja chcem... Lebo je dosratá, že? Ja som vôbec neriešila, čo sa deje medzi vami, dobre to viete sami, Audi to vie, pretože mne Audi nič neurobil, hej. Ja poviem len jednu vec, ja som bola spojka medzi Lenkou a Audim. Ja nebudem hovoriť, čo sme si písali, jak sme si písali, hej, o čo sa tam jednalo, ale nestarala som sa. Ja som sa včera Gabi ozvala len za tú práčku, lebo som to možno zle pochopila, OK. Tým, že som jej napísala, iba toľko, že nechcem... Ja si to ani nepamätám. Odpísala, že ja som im obligal, tam končila naša konverzácia. Jednu vec poviem, je pravda, no takto poviem, mňa nikto nežiadal napríklad o to, aby som ukazovala teda screenshoty, kto mi koľko poslal, kam som dala peniaze, ale napríklad Maťo, keď mi poslal TikTok Universe na Vianoce pre syna, tak som kúpila bundu, ktorú som mu teda odfotila, hej, aby teda videl, že... Teda ale ja som tiež nechcel dôkaz, akože nechcel som...
toto je jedna pravda, že toto sa na mňa nikto nemôže teraz nahnevať. Keď si niekto opýta sa ťa, že kam si dala, alebo keď to je fakt lebo mňa keď teraz robili naposledy, tak som povedala na život, hej. Nebudem klamať, že to je na niečo, hej, na život, aby človek prežil. Proste keď ľudia toto chcú vedieť a ľudia, vy si robíte zbierky naozaj na takéto veci, ja nevidím na tom nič zlé, keď sa vás opýta. To sa nikto mňa nemôže hnevať. Lebo to není niečo, že ťa niekto chce kontrolovať, ale len to, že OK, však ukáž, alebo... Že si to chce preveriť, aby na budúce vedeli, že kde dajú tie peňažky. Toto ja nemyslím zlom, ale ja som to takisto urobila, hej. Keby mne napríklad ja, alebo kdokoľvek iný ma vyzval k tomu, tak to ukážem, ale ja som to urobila sama, akože od seba toto. Ale toto ja som naražala, že to dieťa do prdele, však viete, aké to je nechutné, však není boha, však... Áno, ukazuje. Na čo? No dobre, Elma. Ale Zuzka, je to tak, akože ja chápem vás tu ľudia, čo vy tu rozprávate, ale jedno vám poviem. Čo sa týka Elmy, Elma vždycky dá. Od nej to človek nemusí pýtať, ona to hneď automaticky dá. A dobre. Ďalej, čo sa týka... A ja chcem ešte vysvetliť tie kódy, lebo ona ma tam včera nenechala rozprávať. Máte všetkým chodia kódy, ktorý máme na Lenu číslo. Mne otvorila oči Elma. Lebo ja som bola v tom, že to Elma posunula Lene číslo, ja som úplne na to zabudla, mi to vypadlo z hlavy, že Lena Baranová mala moje číslo. Elma mi poslala screenshot, čo sme mali skupinu, lebo sme riešili cez redaktora, chceli sme Jeffa dať tak dole. Je tak pravda, alebo nie, Elma? Áno, však ja som to včera hovorila, len som ti to musela ako pripomenúť, že ja som to nebola, lebo keď už... Áno, počkaj, nechaj ma ďalej rozprávať, prosím. A vlastne Elma mi, a ja sa ti tu, je tu 131, ešte raz ospravedlňujem. Či mi veríš, alebo nie, mňa to potom strašne mrzelo. Ja potom všetkom, čo sa toto udialo, stále ťa mám rada. Ja viem, že ty teraz nie, ja to úplne rešpektujem, aj budem to rešpektovať. A ešte sa chcem jednej osobe ospravedlniť. Je to Tanička, ona vie, o čo sa jedná. Ja sa ti za to, Tanička, ospravedlňujem, lebo ja som bola v tom, že Elma ťa dáva proti mne. A ešte raz prepáč za tie slova, aj ty, Tanička. No a ja sa chcem ďalej vrátiť. Myslíš, Tanička 73? Čom? Tá Tanička 73? Nie, iná Tanička, to je jedno. Ja viem, ktorá tá od Amor. Nie, je to ešte jedna, to je jedno. Nie. No, ideme ďalej. Tých kódov, čo sa týka... Elma, tebe odkedy chodia z Facebooku kódy? Chcem to vedieť, lebo to som troška... Ja tam nemám dátum, ja som ti to len vtedy na margo toho, jak si ma obviňovala, poslala, že mne to chodilo, ale kedy to bolo, čo ja viem, 3 mesiace, 4 dozadu, neviem, nepamätám si dátum. Koľko poznáš Lenu? Dlhšie, Dia. No, a Lena tieto hry robí tak, ona najprv nechá všetko tak, ako má, a potom začne robiť zlobu. Som ňou tiež tak urobila. Lebo moje číslo... Počkaj, nechaj ma, Gabi, teraz ja. Moje číslo mala iba Elma, Lena, Malá Mrcha, Julo a Katka. Malá Mrcha ide hneď preč, lebo Malá Mrcha má dokonca moju adresu a do nej som išla jaké bomby a neprišla za mňou osobne a mohla. Nebala na mňa. Julo, jak ho tu všetci nazývame podvodník a tak ďalej, vieme, že Julo nerozdáva informácie zo súkromného života. Elma takisto gnie, Katka takisto gnie, kto nám z toho vychádza, je Lena. Každý, kto s Lenou mal problém, zaujímavé, všetkým chodia kódy z Bazošu, chodia z TikToku kódy a chodia z iných aplikácií objednávky. Veľmi zaujímavé, že tým, ktorých má ona čísla, alebo s ktorými mala problémy. No a to nehovoriac o tom, že Luciferová žena vôbec žiaden konflikt s ňou nemala a chodia kódy aj jej. Zaujímavé. A takto sa ťa spýtam. Luciferová žena, ona mala na ňu číslo? Áno. No, toto som len chcela. Tak teraz mi povedz, Elma, tak my klameme, alebo ona? Ja som to včera povedala a teraz ma skúrne zhejtujúce. Ona by sa mala správne vyjadriť a nie, že nebudem sa vyjadrovať, lebo toto sú... Toto je veľmi silný príbeh. Ja si to môžem, vieš prečo, Elma? Lebo zaujímavé, že všetkým nám tým chodia kódy, ktorí sme mali s Lenou problémy. A ešte dokonca aj Slave to chodí. A veľmi dobre vie každý,
Počkaj, Elmuška. Pozor, veľmi Slave dobre chodí vie kód. každý, Počkajte, že to vysvetlím. Slava to hovorila aby aj sme to dali na do svojom obrazu. streame, že stále chodia kódy z Bazošu. Ja poviem teraz jedno. Aby potvrdila čo sa týka mňa, objednávku. Slava stará, to je bakalár za tým, čo sa týka oblasti Starej Slavy. Bakalár, ak si tu, ja ťa nebudem. Ja poviem jedno, dobre. Ja poviem tak. Oblasti Starej Slavy, to je bakalár, Baranova a tak, OK. Ale čo sa týka vás, to ja neviem, ja nemôžem, ja neviem, proste chápete ma? Prepáčte mi, ja sa snažím byť nestranný a neskrotná to vie, ale čo sa týka Starej Mrochty, ty Pinto jedna aj odo mňa ti príde taký kód, počúvaj, Peka Andre Bull, tak ti príde a ja ti hovorím, jak si nesadneš dole, dostaneš, ty Mrochta jedna stará. Už hneď po ránu som vzrušený, keď počujem tvoje meno. Ale čo sa týka Lenky Baranovej, Lenka, ak je tu, mala by si sa prísť vyjadriť, naozaj, pretože toto je veľmi vážne a predsa boli ste spolu ako jedna skupina. Vypnite si mikrofón, nech sa to kurva. Ale veď ja som ju odblokla, Elma. Nie, že ona povie, že nepríde. Prečo nepríde? Toto je normálne už. Tak lebo ju nenechajte potom rozprávať, to je ten problém. Nech sem normálne príde. Prečo nám všetkým chodia tie kódy, ktorí mali s ňou aj v minulosti problémy, aj teraz? Veľmi zaujímavé. Leni, poď sem, keď si tu normálne vypne sa. Je to z fejkového. Vieme, že ona robí to z fejkov. Počkaj, moja pekná. Neskrotná. Lenka, ak si tu, poď tu. Oni vypnú mikrofón, vypnem aj ja a vyriešite si to. Pekne, každý po jednom. Neboj sa, že by ti tu neskrotná nadávala, alebo tak. Ona zase je piča, ale ona by neurobila nič. Počkaj, ja jej budem nadávať iba tedy, ako ona mne včera prvá povedala, že som piča. Tak dostala odo mňa len to, čo si vypýtala. Budete normálne baviť, vy si začnete hneď nadávať, začnete sa prekrikovať a potom je z toho hovno, nikto nič nerozumie. Ja si určite nenechám od nikoho nadávať, od nikoho určite nie. Môžem niečo, ak je tu Lenka, prosím ťa Lenka, poď hore a nemôžeš takéto veci robiť, že napríklad, že budeš utekať zbavelec. Poď kľudne hore, vyjadri sa. Môže, však už takýchto vecí bolo na TikToku, panenka Maria, tak vysvetlí sa to, dovidenia, do počutia. Pamätáš si, Elma, jak teba odvinili? Však normálne, ono. Lebo toto fakt, toto je taký roztočený kolotoč, že to sa v živote nezastaví. To dáva logiku. Štefi, Kotlár, toto je ďalší silný príbeh. Inak Lenko je vraj nejaká žena, čo ukazuješ Dia, čo s Lenkou mala nejaký presne to už, ako si môže dovoliť tá Baranova. Vidíš, každý to chápe, Elma. Ja viem, že nechceš to pochopiť, lebo ste kamarátky, ale jednu vec ťa prosím, ja som to písala aj Molly som upozornila a chcem aj teba, prosím ťa, chrán si pred ňou súkromie. Lebo toto, čo nám robí, to sa stane za chvíľu aj tebe a ver mi, že ti to urobí. A čo sa týka tej Lenky, tej staršej Lenky? Čo urobila? Čo na tom nechápeš? Nedala syna na kríž, chodila cez fejkové účty, nadávať na mňa úplavej. Počkaj, Elma, počkaj. Tie kódy, každý, kto s ňou mal problém, chodili z Bazošu. A ja som s ňou napríklad nemala problém a chodili aj mne. Rozumieš, že mne to nedáva... No veď, ale prečo ti chodia? Ty to nechápeš? Lebo sa ti chce dostať na Facebook. Kde je tá správa o tej babi? Aj tej babe chodili. Vieš, lebo dobre vieš, ak... Jedine Elma, komu budeš niečo rozprávať, som ja, šestro moja šlinava. Toto je silný príbeh, wow. Pre mňa sú to furt len akože dohady a odhady, chápete? A čo? Nie sú. To dobre, ja sa ťa takto, Elma, spýtam. Ty, keď si mala s Ivanom problémy a robili ti ľudia zle, hneď si to hádzala na Ivana. To máš to isté, to sú dohady. No veď, ale to ti hovorím, že to sú moje dohady a to sú moje odhady, pretože to nemusel ani Ivan byť. A toto sú moje dohady a každý dosť mal problémy, každému chodili kódy. Nikto mi to nevezme. Nikto. Elma, počkaj, Elma, toto, čo som vystavila, si urobila fake samú na seba, olepila s tým celý Prešov a sama na svoje dieťa a samú na seba robí. Nevidím, čo tam je, nevidím. Dajte ma prosím trošku na veľké Dia. Vypnite komentáre, moderátori.
Toto urobila sama na seba, toto urobila s bakaľárom. Dušan to urobil, vylepovali to po celom Prešove a obviňovali pomaly celý TikTok. Počkaj, a vy ste o tom akože vedeli, že oni to vylepovali už predtým, alebo... Ešte ti niečo ukážem, čo urobila aj na Starú Slavu. Nevie stará, aká je, ale toto je Dušanová robota. Toto urobil Dušan, olepili až po levoču. Ako to viem, Elma, ja ti to poviem na rovinu. Mne to na WhatsAppe Dušan sám povedal, že to robia, že on dokáže za minútu vytvoriť 100 fejkových účtov. No, a sme doma. A Elma, inakšie, ak som bol u nich osobne doma, tak áno, videl som, že majú fejky, áno. Dušan má veľa. To viem, to môžem potvrdiť, áno, majú fejky. Preto ti hovorím, Elma, nech je medzi nami, čo chce. Ale daj si, prosím ťa, pozor na súkromie. Never tej Lene, prosím ťa, never. Viete, čo je taká pre mňa trošku ironia, že keď ste teda, lebo ja keby som napríklad s Dianou, lebo my sme boli aj súkromní a vedela by som, že Dia je takáto, hej, že robí takéto sračky. Ja by som sa s ňou nekamarátila, hej, keby som vedela. Ale však sme od neodišli. Že prečo ste to hneď proste, že akože stoblenka, hej, že... Elma, vieš prečo to je? Ja ti poviem prečo to je. Pretože si sadla pičov na ľudí, na ktorých mi záleží, vystavuje Luciferovú ženu, na ňu narobila fejky, akože chlapi jej píšu, že Luciferová žena... Prosím vás ešte, lebo ja neviem, kto je Lucifer. Patrik Majdaš. Aha, okej, dobre, ten, čo vysiela. Na jeho ženu urobila fejky tak, že akože navádza chlapov, a to je mladá baba, vypustila včera informáciu, že Lucifer má dieťa. Čiže len niečo povieš, ona všetko zverejní von. A preto išiel vonku jej ultrazvuk, lebo zverejnila Audiho zdravotný stav. Urobila na Luciferovú ženu milión fejkov. Počkaj. A toto je normálne niekoho zdravotný stav. Elma, ty si mi jaké súkromie dala? Mala som hnev za to číslo, čo som si myslela, že ty si dala. Nedala som nič tvojho súkromia, lebo ja to neuznávam. Čo sa týka toho zdravotného stavu, inak Audi, keď si tu, tak môžeš k tomu niečo povedať, lebo ja hrajem čistú hru. No jasné. Len môžeš povedať, prekrikovať. Či sme si s Audim prestali písať, potom čo sa oni začali hádať, my sme sa obmedzili, hej, hovorím, nebudem prilievať teda do ohňa. Audi, ty povedz, si ma kontaktoval, čo bolo odpísané, povedz to, lebo ja tu nebudem zo seba ako... Jasné, nejdeme oni. Dobre, ja sa priznám. Ono, z mojej strany to by celé... Neviem, kto si kýchol na zdravie. Z mojej strany sa to celé, nie že vyhrotilo, vypeckovalo vtedy, keď som vyšiel ku Lenke na stream a povedal som jej, že aby nás prestala riešiť, lebo čo stream, tak všade som počul Audi, Gabi a spol. Všetci, čo sme akože spolu vychádzame. A je to aj pravda. Všetci, čo sme chodili ku Lenke a nejak sme sa rozdvojili, tak v kuse čo stream, tak naše mená. Tak už mi to nedalo, tak som vyliezol hore na okno, cez fake, priznám sa, ale som povedal, kto som, a som jej povedal, že ak neprestane, tak pôjde von to, čo ona nechce, aby ľudia vedeli. To sa priznám, že som povedal. Dobre. Nech si to zoberie ako vyhrážku, alebo nech si to zoberie ako chce. A ona vtedy prišla nad tým s tým na mňa, beriem to, lebo som rozohral špinavú hru, ona prišla na mňa s tým, že vie môj zdravotný stav. Čo som ostal vyhúkaný, že ho vedela, lebo ho nemala odkiaľ vedieť, ale potom som si trošku spočítal veci a viem, odkiaľ fúka vietor. Tak to povedz, Audi. No však poviem. Však všetko mi všetko mi naznačuje k tomu, že môj zdravotný stav jej prezradila Lilo. Všetko to naznačuje k tomu, lebo naznačuje aj nejaké veci, čo boli napríklad v skupine, kde bola s nami Lilo, naznačuje sa, veľmi to vyzerá tak, že všetky veci, ktoré vedela Baranová z našej skupiny, vedela od Lilo. Nemôžem to úplne tvrdiť na 100%, ale strašne veľa vecí k tomu nasvedčuje. No a vtedy ona mala ten trumf v ruke, že ona má môj zdravotný stav. No a včera sa to tak vyhrotilo, že proste všetko vyšlo von, ale mne je to jedno, že ona vie môj zdravotný stav. Čo si myslíte, prečo mám túto fotku zmenenú? Lebo to mám u piči. Dobre, ja to ukončím takto. To je jedno, môžeme si robiť zle, ako chceme. Ja stále hovorím, deti, zdravie nepatrí na TikToku. A áno, ešte odpoviem Elme.
Áno, my sme sa na nejaký čas... mi dajú. Od toto, nie že od kamarátili, ale nie za to, že by sme boli za zle, ale za to, že nebudeme prilievať. Ja som ju kontaktoval kvôli tomu, že som potreboval vedieť, kde je pravda. Musím sa asi odhlásiť, za chvíľku prídem, lebo... A počkajte, nie. Hneď. No a ja by som ešte k tomu chcela povedať, keď si tu Lena od Katky mojej, psychokatky a od mojich dievčat sadne dole s pičou, lebo čo si urobila aj na Katku tie fejkové účty, ty si myslíš, že my sme tak sprostí, jak ty múdra? Prečo Matúšik jej vypisuje? Ty si myslíš aj ty Matúšik a Lena, že nás dáte dole? Na to ste veľmi maličkí. A jeden alkoholíček a jedna psychicky narušená žena. Poviem tak, jak to je. No, už som... Vašen sa môže... Počkajte, Vašen má tiež len problémy. Vašen, poď prosím ťa hore. Keď už máme kauzu o Lene Baranovej, poďme všetci vykladať karty a úprimne, pravdivo. Počkajte, ja som tu není, že som proti Lenke, ale chcem, aby teda Audi dopovedal to, prečo ja som sa... On sa áno, ak môžem dopovedať, potom môže ty Vášeň pokračovať, len ja potom možno, že budem musieť odbiehať. Ja som potom kontaktoval Elmu, lebo som potreboval vedieť, že vlastne kde je pravda. Že vlastne odkiaľ to vie. A najprv som dostal správu, že to napísala Lilo. Potom, asi na 2 dní na to, som dostal zase správu, že to nepovedala ona. Potom zase som dostal správu, že to povedala ona a potom zase, že nie. Tak do piči. Ja mám taký guláš v tomto hlave. To ti náskval bláznili hlavu. Jasné. A mne to vychádza tak na to. Ja nechcem mi teraz čurák. Ak ma Lilo počuje, ty si šetivá, môžeš mi poslať ten hard mi. Ďakujem, Maťka. Dia, môžeš mi prosím ťa ticho? Ďakujem ti veľmi pekne. Dobre, ja žobrem cent. A všetko mi to nasvedčuje na to, sorry Elma, ja som ti to aj povedal, mne to všetko nasvedčuje tomu, jak keby Lenka bránila Lilo, že som prišiel na to, že jej to vyslepičila ona a teraz to všetko otočila a všetko sa to točí jak nejaký pojebaný kruh. No, a ja zase... Ak máš tomu ešte niečo dodať, Elma? Lenka mi povedala, že to teda bola Lilo, ja som to teda autobu poslala, o čom aj Lenka vie, ja to nemám. Lenka, Elmuška veľmi zle ťa počuť. Zase? Áno, zase ťa počuť, čikši Elma, hej. Lepšie, no, ja som to teda poslala Audimu, že to teda mala byť Lilo, bola poslaná teda konverzácia, nakoniec teda Lilo to nebola, lebo Lenka si myslela, že to je Lilo, tak som teda podľa správnosti napísala Audimu, že prepáč, že teda som férová, tak Lilo to nebola, lebo som nechcela, aby útočil teda na Lilo, keď to teda Lilo nebola, za chvíľku to zase bola Lilo. Jasné, čo logické. Tamto, my sme sa za Audim dohodli, že sa nebudeme o tom baviť, že sa nebudeme starať, lebo budeme najhorší. Ja som mu povedala, on sa ma pýtal, že môžem posunúť info ďalej. Ja som povedala, že nie, preto, aby nemal z toho zle on, ani nikto, aby sa to zastavilo. Audi to síce spravil, jeho problém teda, ale... Áno, priznám sa, ja som to posunul ďalej, ale ja som si za to ospravedlnil, ale už som bol tak vytočený, Elma. Toto už sa ťahá do piči týždeň aj po. Ja to vám hovorím, nech sa Lenka pripojí pre Boha živého a skončíte tu. Dia, počúvaj, ahojte ináč, čo chceš odo mňa? Ja som v robote, nemôžem veľmi rozprávať. O tých kódoch, čo aj mne chodili aj ostatným, lebo tak sme zistili, že tie fejky aj na teba, na mňa a na Jeffa robila Lena. Vieš čo, však vlastne od minulého víkendu to začalo amatérky, potom mám tam nejakú SMS-ku od Bazošu, proste ja neviem na 100% povedať, že kto je za. Čuješ, Maťo? Tiež od Bazošu, tak ako my všetci. Áno. A proste neviem, kto to robí, prečo to robí, aký má na to dôvod vlastne. A čo sa týka Leny Baranovej. Vašem, povedz, kto telefónne číslo dal tvoje Lene? Moje telefónne číslo dal Lene Kristian, s tým, že mi to povedala na rovinu, keď mi volala prvýkrát súkromne. Vlastne, že on nechcel dať, ale že napriek tomu mu to číslo dostala. S tým, že mi volala prvýkrát, že sa na mňa vybľakala, neviem čo, a potom mi volala druhýkrát, že proste, že ja som skvelá mama, že ona proti mne nič nemá, že ona so mnou hádať sa nebude. Tomu som vôbec nepochopila, hej, ale dobre, to je jedno. No a vlastne Kiko jej dal moje telefónne číslo. No. Takže ja stále len naklamem. Vidíš, nebola si ani taká odvážna sem prísť. A nikto tu nekričí.
Maťo, prosím ťa. Si myslela, že keď pôjdeš Maťovi, že ako my čo sa zlakneme, na to veľmi rýchlo zabudni, Lena. Na to veľmi rýchlo zabudni. Dia, môžem na minútku, len sekundu. Nech sa páči. Maťo, viete vy všetci, ako ona sa predtým volala na TikToku? No dobre, tak si to pozrite, volala sa Mama Prime. A RK Team bol s ňou spájaný. RK Team bol s ňou spájaný, ten, čo robil hroty. Tam bola kráľovná. A ona tam bola šéfka. Áno, a preto ju opustili. Musela sa premenovať. Máme tu ľudí u nás v tíme, Maťo, by si sa čudoval, ktorí nám veľa vecí povedali, s čím sme ešte nevyšli. Ona, keď si začala ten Phoenix Team, tak moderátori mali nakázané každého jedného z RK Teamu blokovať. Každého jedného z RK Teamu blokovať. Pretože na ňu strašné veci vedeli. A vedia. Zatiaľ sú ticho. Ale oni, keď budú chceť a začnú s tým vychádzať von, tak ona z toho TikToku uteče. A dobrovoľne. A ja viem, o čom hovoria, lebo mne písali tiež, ja ich nemám bloku a preto Lena ide do mňa. Lebo ja som nestranný stream a tak to aj ostane. Pozri si, lebo nájdi si niekde Mama Prime a RK Team. To bol hrotový tým, ktorý robil neskutočné hroty na TikToku. Môžem? Posledné, Baranica a všetci ľudia, mám posledné varovanie a odkaz od Lucifera. Máš si odsadnúť od neho a jeho syna pičov, lebo v opačnom prípade bude zle. Neber si ho do papule, daj mu pokoj, prestaň spomínať jeho syna, lebo ti odkazuje, že bude zle. Bude zle. Daj mu pokoj, budeš mať pokoj. Teraz nám písal, my máme svoju skupinu. Lena, ty nevieš, čoho je on schopný. On zapáli TikTok, zhorí. Kvôli tebe zhorí TikTok. Ten chalán je... ten Heart Me, čo je za cent? Prečo? Hej. Ako proste, keď jednoducho mu nedáš pokoj a budeš tam... Ďakujem TikTok, že si vymyslel na starú Slavu gift. Ďakujem, Gasper. On ten TikTok podpálí. On je dobrý človek, ale ak mu prepne, tak ty si nevieš... Ešte, čo sa týka jeho prepne, že ti zase skáčujem, aby si ma videla Lena, lebo ja mám rada férové hry. Daj Luciferovi pokoj, jeho si budem vždy zastávať. Je to slušný chalanisko, ktorý má krásnu rodinu. Je to domovák ako ja. Vždy budem pri ňom stať. Počúvajte, ďakujem TikTok, že si vymyslel na starú Slavu gift. Ďakujem, Kasper. Čo sa musí stať, decka, aby tento kolotoč sa zastavil a aby už stopni, ja ti poviem na plnú hubu. Stopni Lenu, nech prestane na nás robiť všetky fejkové účty a bude kľud, nech nás prestane rozoberať. Teraz ja môžem dostať slovo. Dobre. Takže chcete takto, z toho som všetkého vyklul ja a myslím si, že aj diváci. Dobre. Ak stopnem ja Lenku, skončí toto peklo? Áno. Jednotlivé mi povedzte. Dia, budem sa pýtať vás menovite, hej? Dia, ak stopnem ja Lenku Baranovú, skončíte to? Áno, a nech prestane ešte ťa poprosím. Počkajte, neskrotná. A ja ťa poprosím, čo sa týka mojich dievčat, ich fakt veľmi úprimne ľúbim, nech dá im pokoj. Dobre. Nech dá pokoj Luciferovi a jeho žene a jej synčekovi. Ale počkajte. Ja dobre, neskrotná, ty si sa vyjadrila. Oni vystavili len snímok. Ty si vystavila. Neskrotná. Haló. Dia, ticho chvíľu. No, pre Boha. No, dobre. Takže neskrotná súhlasila s tým. Ty, Gabi? Áno, takisto s tým. Dobre, Audity? Jasné, že áno. Áno. Vašeň? Ja chcem povedať k tomu len toľko, že Lena v prvom rade... Nie, ja nechcem akože bublaninu, ja hovorím áno, alebo nie. Ja len nič nerobím, čiže čo mám k tomu viac dodať akože? Dobre, oka. No, takže... Elma... A ešte niečo, aj Jeffovi nech je hociaký a jemu nech dá pokoj. Nech nerobí fejkové účty. Dobre. Každému nech dá pokoj. Dobre, môžeme to urobiť tak, ako to urobíme a stopne sa to a uvidíme. Kto prvý začne? Amen. Dobre, ja zastavím aj právnika. Ja mu dneska zavolám. Nie, toto nerob. Toto nikdy nerob.
Dobre, Maťo, počkajte. Teraz prosím vás, mi dajte minútku. Berem fotka, screenshot, rýchlo, som ešte na izbe. Dianka, prosím ťa, minútku, lebo ja musím potom, ja mám dôležité jednanie dneska. Maťo, aby si to vedel, tá právna výzva je teda príde. Aby potom neboli hroty, lebo to sa robilo predtým. On to jednoducho posielal, neviem, či už to posielal v stredu, alebo to bude posielať dneska, lebo to koncipienti v podstate dávali dokopy a posielali to na adresu. Takže aby si to vedel, že keď sa zase bude snežovať, že je došla právna výzva za Luciferovú manželku, lebo ja som jej poskytol právnika, tak keď by náhodou sa ti bude s týmto sťažovať, tak aby si to dopredu vedel, že si o tom bol informovaný. Dobre? Ďakujem TikTok, že si vymyslel na starú slavu. Není problém s tým. Dobre. Elma, ty ma s ňou skontaktuj. Ne, ja som len povedal, že podľa mňa by bolo asi lepšie, aby úplne skrotné momentálne. Ja sa s tebou spojím súkromne, ja nebudem... Elma. Ale Dia, buď už ticho. Elma, vzrušuješ ma stále. Myslím si, že každému bude lepšie, keď sa toto skončí aj psychicky, aj barzak inak, lebo toto už fakt trvá dlho. Nech ten kolotoč sa prosím vás zastaví, len vieš, ja takto ti poviem. Dobre, Elma, môžem ťa poprosiť o jednu vec? Že zajtra ti dobre, zavolaj Lenke, daj ma tam. Tam to prebereme, urobí sa verejne stream a stopne sa to. Počúvaj. Nedovolím, aby sa tu niekomu dávalo do psychiky a žiadne deti okamžite, ale to hovorím okamžite, si sádnite dole od deťoch. Deti za nič nemôžu. Máte vy dospelí so sebou problém. Jebte sa, zabíjajte sa, mňange jek. Ale ako náhle ide o deti, týka sa to všetkých. Sádnite dole. Vy nemáte právo tu vyťahovať zdravotný stav a nevinné deti. Tie deti sa s vami nehádajú. Moje dieťa na kríž. Vy si uvedomujete, že vy ste sami matky a robíte takéto veci, to je hanba. Ja som slúbil, že to stopnem. Nie, dobre, ja som povedala, keď už stopnete, končím s ňou. A čo sa týka mňa... to, čo urobila, bol jeden veľký grc. Lenže Dia, teraz si zober, ja ti dám príklad. Si v tom, tak jak ja som si myslela... Proste sme sa dohodli, že ju stopnete a týmto bude pre mňa uzavreté. Ja ťa poznám. Ja ju dávam naspäť do bloku, nebola hrdinka tu prísť, ukázala, že my máme pravdu, lebo nebola odvážna a týmto pre mňa hasina. Dobre, môžem ja teraz Elma. Ja som nič nepovedala ešte, nevadí, vyprávaj. Elmi, môžem Elmi poprosiť lebo ja viem, že Elma to urobí. Zavolaj Lenke, ty ma tam pridaj a stopne sa to môžeme sľubiť. A potom už len budeme pozadí a budeme čakať, kto ako. A teraz ja niečo ešte poviem, Dia, lebo s tebou žiadna konverzácia, ty piča vyjebaná, ty si mene psychotik. Lebo ja keď mám nervy, ja nenechám. Áno, ja to poviem. Láska, dobre, moja. Dobre, tiško, lebo dostaneš TikTok univerzke, budeš tiško. Dostaneš TikTok univerzke, budeš aspoň 5 minút ticho, keď necháš rozprávať nás. Nenechám. No, buď ticho. No, idem dole, deti. Čo ja môžem urobiť? A viem, že áno, že sa to spraví. Tak. Elma, daj mi naspäť follow. Stopneme Lenku a bude dobré. A okamžite všetci, čo ste povystavovali deti, zrušte to, lebo zapojím do toho už iných ľudí a verte mi, že to nedopadne dobre. Keď chcete mňa vystavovať... Dia, ty ma poznáš. Maťo, keď chcete mňa vystavovať, mňa si vystavujte, ja vždy poďakujem za reklamu. Ale môjho syna nechajte na pokoji. Aj môjho manžela. Oni nemajú TikTok. TikTok. A vy ste mi palili, vy ste mi dali na kríž syna. Vy ste mu prijali rakovinu 4-ročnému. Puj na teba, i tak som to musela povedať. Dobre, ešte raz. Idem si ja zavolať s Lenkou a s Elmou. Potom sa urobí stream a stopne sa to. Čo sa týka oblasti deťoch, tak teraz vám garantujem, máte na to dneska, aby ste všetko vymazali, lebo zapojím do toho iných ľudí. A bude veľce veľké zlo. Nemôžeš to ukázať, lebo tam je... Ja vám pôjdem tak po psychike, ako nikto predtým. Môj zámer je teraz... A ešte povedz Lene, prosím ťa, nech dá vaštine dieťa dole. Ten tiež nemá TikTok. Dia, prosím, na chvíľočku. Minútku, niečo vám ukážem, aby ste to videli. Zakry meno. Dobre. Počkaj. Dobre. Pozrite sa, tu teraz písal právnik. Maťo, čítaj.
Iba nech pozrie, ja tam nič nevidím, lebo oni majú fotku tam ešte. Jaj, počkaj. Tak. Oni mi idú niečo ukazovať. Čo robíš? Vyber. Iba nepusti kameru iba. Však kameru som púšťal. Ale daj zelenú fotku dole. Aha. Dobre, počkajte. Taký si pekný. Oj, Bože. Už to je. Nechceš so mnou chodiť. Nechceš so mnou vedieť. No dobre, a teraz pýtajte. Hej. Áno,